Ročko. No tak toto bolo vystúpenie Blahu, ktorý kandiduje do Európskeho parlamentu. Blaha, som zvedavý, keď budeš predsedať. Blaha, keď budeš predsedať a ja budem vystupovať a budem rozprávať odveci tak, ako si rozprával Blaha, ty odveci, opováž sa ma zastaviť, Blaha. Počuješ, Blaha? Opováž sa ma zastaviť. Opováž sa ma raz zastaviť, pretože si Šimečkovi nepovedal ani jedno slovo. Ani jedno slovo. A počuli ste, čo povedal? Počuli ste, že my nevieme, čo je to báť sa o svoje deti. Tento sociopat, diktátorský, už raz som mal s ním konflikt, keď urazil moju manželku a potom ako kvičiace prasa vzadu kvičal. Ako kvičiace prasa. Toto je on. Uráža naše rodiny. A mám s tým naozaj teraz veľký problém, pretože sa rieši to, čo robia mojim deťom. Aj vďaka takýmto vystúpeniam, ako vystúpil tento sociopat Blaha. A zase by si zaslúžil popapuli, ale strašnú popapuli. Čo si to on dovoluje? Čo vie o mne? O mojich deťoch, ako sa ja bojím o svoje deti? Prašivý, odporný sociopat. A toto ste vy. Toto ste vy. Čo vystúpil Šimkovičovej vo svojej diskusii? Koľko mal Šimkovičovej? Celé to bolo odporné, nechutné. A takto šírite nenávisť. Takto šírite nenávisť. Je mi vás ľúto. Ja som hlboko presvedčený, že tak ako Šimečka toleroval, teraz tie jeho odpornosti, a ja mu to pripomeniem, keď budem vystupovať v rozprave a spomeniem a jeho veci. Blaha, počuješ ma? Opováž sa ma raz zastaviť, raz, lebo si povedal, že sa bojíte vypočuť ten názor. Opováž sa ma raz zastaviť.